Tak začnem zostra. Vymierame? Áno. Pokiaľ sa bavíme o Slovensku, tak 3. rok za sebou počet narodených detí je o mnoho nižší ako počet ľudí, ktorí prirodzene zomreli. Čiže Slovensko vymiera. Kde vidíš Slovensko o 100 rokov? Ani nie tak ja, skôr štatistici a ani nie o 100 rokov, ale o menej ako 80 na neuveriteľnom čísle 3 milióny. Wow. Čo to bude znamenať pre našu spoločnosť? Mnoho vecí, predovšetkým starnúca populácia, to, že vlastne nebude sa mať kto o nás postarať v zmysle ani na nás pracovať, ani nás obslúžiť, ani byť v obchode, ani z lekárskeho hľadiska, lekári, sestričky, učitelia. To, čo pociťujeme už teraz, ale krát 10. Asi je to odbočka od témy, kvôli ktorej sme sa stretli, ale čo to znamená pre konverzáciu na Slovensku o migrácii? To, že bez migrantov, bez ľudí zvonka, a to sa teraz netýka len Slovenska, neprežijeme. Neprežijeme. Nie, že sa budeme mať horšie, ale neprežijeme to. Bez toho, že by sem prišli ľudia, ktorí budú pracovať v segmente od šoférov cez zdravotné sestry, zubárov a postupne sa úplne včlenia do všetkých ostatných profesí. Tu nebude mať kto ani robiť, ani žiť, ani fungovať. My proste implodujeme tak závratnou rýchlosťou, ktorú ešte pred 5 rokmi nikto ani nepredpokladal. A čiže pre všetkých z nás, ktorým nám záleží na pokračovaní slovenského rodu, ty sa venuješ problematike plodnosti. Povedz nám trošku o rozmere tohto problému. Koho je to vlastne problém, že páry majú problém počať a ukončiť svoje tehotenstva? Pokiaľ sa bavíme o pohlaviach, tak úplnou zhodou okolností štatisticky je to problém rovnako mužov ako žien. Čiže o tých medicínskych diagnózach, ak sa bavíme, tak 50% problémov, alebo 30% sú muži, 30 sú ženy a tých ďalších 30x je spoločných. Čiže tam je to 50-50, lebo aj na tango treba dvoch. Ale pokiaľ sa bavíme o tom, že čo je najväčší problém v tom, že sa nerodia deti, alebo že sa ich rodí málo, tak je to jedna veľmi paradoxná vec a to je vek. To znamená, my sa pre deti rozhodujeme v čase, keď už nestihneme mať 2-3 deti, ani keby sme veľmi chceli. Je to daň, ktorú platíme za feministické hnutie? Áno. Je to chyba? Nie. Je to prirodzený vývoj. A čo je možno zaujímavé pre každého obyvateľa Slovenska, že táto situácia je o mnoho vypuklejšia v krajinách, ktoré boli označované ako náboženské, čiže katolícke. Takže najmenej detí sa aktuálne rodí v Španielsku, v Portugalsku, v Poľsku a na Slovensku. Aj v iných krajinách, ale tam, kde žena z toho hľadiska viery náboženského bola postavená s vareškou k sporáku, tak tam je tá revolta voči tomuto postaveniu najväčšia. Čiže tam sa aktuálne rodí najmenej detí a rodia sa tým ženám najneskôr. To znamená, že táto demografická kríza je čiastočne spôsobená aj ekonomickým postavením žien, ktoré teraz slobodnejšie sa rozhodujú o svojom plodnom veku? Áno, o svojom možno živote, o svojej kariére, o tom, či budú alebo nebudú matkami. A čo je veľmi zaujímavé, nesúvisí to s ekonómiou. To je jedna obrovská chyba, ktorej sa dopúšťajú populisti, ktorí hovoria, a často to po nich nejakým spôsobom opakujú aj jednotlivci a rodiny, že my nemáme dosť peňazí na to, aby sme mali 2-3 deti. Často sa ich pýtame, že ako si vysvetľujú, že tam, kde je najmenej peňazí, v tých najchudobnejších krajinách Afriky, je priemerný počet detí, ktoré sa narodia jednej žene, 7,5. Ono to funguje presne naopak. Čím máš menej peňazí, tým viac máš detí, pretože tá krajina je v systéme, kde ty nedostaneš dôchodok, ale tie deti sa o teba musia postarať a niektoré samozrejme musia prežiť. Parameter, na ktorý sa asi pýtaš a ktorý je veľmi dôležitý, je parameter vzdelania, čiže nie peňazí. Čím vyššie vzdelanie žena dosiahne, tým neskôr sa stáva matkou, alebo tým na neskôr odkladá to rozhodnutie vôbec stať sa matkou a veľmi ju to obmedzuje v počte detí. A teda keď sa pozrieme na páry, ktoré naozaj chceli by mať dieťatko a sa im to nedarí, o akých typoch problémov sa rozprávame? Je to diagnóza, je to epidémia zdravotná, alebo sú to problémy vyplývajúce z nášho životného štýlu, z nášho politického kontextu, z nášho životného prostredia? O čom je tá kríza, ktorej sa ty vlastne venuješ? Španieli majú také jedlo, volá sa to, že paella. A je tam ryba, základ, je tam nejaká ryža a potom je tam úplne všetko. A táto paella je presne to, o čom sa bavíme, že prečo ľudia nemajú deti. Všetky tie, ktoré si vymenovala, tie tam sú. To znamená, je to nastavenie spoločenské, je to legislatíva, ktorá ženám veľmi komplikuje možnosť pracovať povedzme na čiastočný alebo polovičný úväzok.
je to nedostatok predškolských zariadení a možnosti detí vychovávať a zároveň pestovať nejakú kariéru. Je to revolta voči tomu postaveniu, v ktorom by nás strašne veľa slovenských mužov ešte stále rado videlo. Je to vek, ktorý my často absolútne, ja učím na stredných školách reprodukčné zdravie a pýtam sa úplne základnú otázku, kedy ženská plodnosť začne klesať. A odhľadnúť od toho, že ten rozptyl, ktorý aj ľudia, ktorí sú zdravotníckí pracovníci, odhadujú na ten rozptyl, oni hovoria, že to je zhruba po 40-ke, ale ako môže to byť 35, môže to byť 70, nikto nevie. Tá zákerná informácia je, že ženská plodnosť začne klesať vo veku 27 rokov. A to znamená, že ty si vlastne 2 roky po vysokej škole. Čiže toto, keď nebudeme vedieť, tak nebudeme sa vedieť pripraviť na to, že kedy je ten čas plánovať. Možno by som do toho vložila takú dôležitú vec, že čo je najväčší problém žien a plodnosti, a to je taká ako keby mýtus, že máme svoju plodnosť pod kontrolou. To prišlo antikoncepciou. To znamená, antikoncepcia ti dáva ako keby do rúk šancu, že ty budeš tehotná vtedy, keď chceš. Problém je to na opačnej strane, tam je umelé oplodnenie a to ti zase dáva ako keby, že zase budeš tehotná, kedy chceš. Ani jedno úplne takto nefunguje. Čiže nemáme tú plodnosť tak v rukách, ako by sme chceli a treba o nej vedieť výrazne viac, než aktuálne vieme. A čo sú teda tie 3 základné informácie, s ktorými ty prichádzaš medzi malé dievčatka, mladých žiakov, študentov, tínedžerov, o tom, ako začínať plánovať svoju plodnosť? To hádam asi ani nie je konverzácia, ktorá je na vôbec, toto ich nezaujíma. Pre nich tehotenstvo je úplne tá posledná vec, ktorú chcú. Ich rodičia sú obvykle vydesení, keď sa s nimi chceme baviť o tehotenstve. Ale ako náhle si vypočujú tie prvé 2 otázky, rozumej otázky, na ktoré ani tí rodičia nevedia odpovedať, do akého veku môže žena prirodzene počať a porodiť zdravé dieťa? To je prvá otázka. Tam sa bavíme o tom, že ten vek je možno rozptýlený niekde medzi 43, 45, 46, ale že to už nie je presne to, čo to bolo, keď mala 18 alebo keď mala 30, že to už sa bavíme o tej 1 až 4% šanci. To znamená, že ty by si potrebovala povedzme 40 ovulácií na to, aby si otehotnela, lenže v tom čase už tá žena má 50. Čiže to je strašný časový tlak. A k tomu sa pridajú nejaké iné faktory, napríklad životné prostredie, alebo kvalita materiálu, ktorá prichádza od otca, čiže spermie. Málo sa napríklad vie o tom, že aj starší otec dokáže byť pre tehotenstvo obrovský problém. Nie len žena vo vyššom veku, ale aj muži po 50-ke. Som chcela povedať, že čo znamená starší otec v dnešnej dobe? Je to presne stanovené, ako existuje menopauza. To muži majú to isté, volá sa to andropauza. Je to z gréckych gyne a andro, čo sú muž a žena. A znamená to v podstate presne to isté, že teda tá tvorba hormónov sa radikálne zmenšuje. A vidno to na mnohých veciach. Vidno to povedzme na tom, že aj mužom vypadávajú vlasy, aj mužom sa zväčší brúško, zníži sa im libido a samozrejme kvalita toho materiálu, stať sa otcom, tam je to tiež veľmi citeľné. Čiže keď sa vrátim k tomu, čo sú 3 hlavné odkazy pre tínedžerov, čo im hovoríš? Pokiaľ sú to dievčatá, tak aby vedeli, že tie vajíčka sú s nimi celý život. To znamená, s vajíčkami sa narodili a čokoľvek, čo robia, akékoľvek lieky, akékoľvek prechladnutia, akékoľvek operácie, kvalitu tých vajíčok ovplyvňujú, čiže strážiť si a chrániť si tú plodnosť. Druhá je, že je síce pravda, že keď máš 18 rokov, tak ťa upozornia na to, že môžeš ostať tehotná. Ale to neplatí, keď máš 38. Tam už je tá šanca o toľko nižšia, že o tom treba vedieť. A tá 4. alebo tá 3. asi bude vek. To znamená vedieť, že 27 volá, čo sa udialo, 35 geriatrická matka, čiže už aj amniocentéza sa robí preto, lebo proste tá genetika nekorešponduje s plastickými operáciami. Ako žena môže úžasne vyzerať do 60-ky, ale jej vajíčka tak nevyzerajú. Čiže je to niečo úplne iné. Takže vek, ochrana a samozrejme muž, žena. Čiže to nie je, graficky je to taká vec, že od ženy očakávaš, že to brúško bude vidieť a ona bude tehotná, tak sa očakáva, že žena otehotne. Ale lacnejšie, jednoduchšie, rýchlejšie a správnejšie je začať u chlapa a vyšetriť ho ako prvého. Rozmýšľam, že ako pracuješ s tými pármi, ktorí sú tí mladí triciatnici a naozaj ekonomická situácia je nejaká, spoločensky
nejaká spoločenská dynamika, v ktorej fungujeme, je nejaká, a toto sú naratívy, ktoré sú extrémne deprimujúce. Keď človek si vie dať 2 a 2 dokopy, tak sa veľmi ľahko dostane do frustrácie z toho, že naozaj nevieme mať všetko naraz, nevieme aj mať rodinu, o ktorú sa vieme postarať, aj mať uspokojujúci nejaký život najprv pre seba. Ako pracuješ s tými pármi, ktoré chcú zodpovedne pristupovať k tomu svojmu rodinnému plánovaniu? Možno prvá vec je, že čo je to šťastie. Že či je šťastie mať všetko naraz. Ja si to nemyslím. Čiže to plánovanie by tam asi patrilo. Druhá vec je priority. Nie každá žena sa narodila preto, aby bola matkou a nie každá sa narodila preto, aby bola matkou 5 detí. To si povedzme otvorene. A vo vyspelej spoločnosti je to inak. A keď hovoríš o tom, že to je negatívne, nemyslím si to, pretože to zažívam na každodennej báze. To je negatívne prvé 2 minúty, iba tým, že si uvedomíš, ako som mohol byť tak sprostý a o tom to nemať šajn. Čiže keď im ukážeš tie grafy, ako sa vyvíja ženská plodnosť, keď im ukážeš tie grafy, ako sa vyvíja slovenská populácia, tak si aha, to som nevedel. A to je presne to, čo ja potrebujem ako odpoveď, že to, čo robíme a to, čo komunikujeme, je dobre. To som nevedel. Teraz vieš a zariaď sa. A ešte sa vrátime k otázke životného prostredia, ktorú si spomenula. Do akej miery máme vlastne svoju plodnosť pod kontrolou? Toto je jeden z dôvodov, prečo ma zaujíma Moonshot, pretože má veľmi silné názory na ochranu životného prostredia a na praktické spôsoby, ako to prostredie chrániť a nezhoršovať ho, pretože ono už je zhoršené do takej miery, že vlastne bez ohľadu na to, či zoberieš vzorku zo dna oceána alebo plúca novorodenca, všade sú mikroplasty. Málo sa vie o tom, že mikroplasty fungujú ako tzv. Gender benders, to znamená menia pohlavie. A my sa zbytočne rozčľujeme, že tu chlapci vyzerajú stále ženskejšie, keď oni pijú vodu, v ktorej sú hormóny, ktoré pochádzajú z antikoncepcie a čokoľvek, čoho sa nadýchnú, čokoľvek, čo zjedia, je plné mikroplastov. My sami sebe škodíme a opäť je to to, že my ani nevieme ako. My ideme triediť odpad, alebo sa ideme brániť nejakým autám, ale ten problém je o toľko rozsiahlejší, že potrebujeme možno nejakú 13-ročnú dievčinu, aby s tým prišla. Potrebujeme proste hlas. A ja si myslím, že Volt má šancu byť hlasom, ktorý budeme počúvať, pretože je v každej krajine rovnaký, pretože ho nikto nevyrieši sám a bude to hlas, ktorý ako prvé asi nám povie to, čo mu ty hovoríš, že je nepríjemné. Toto všetko sú veci, ktoré ničia vašu šancu na dieťa. A vy potom platíte 10 000 eur, aby ste išli na umelé oplodnenie. A toto sú riešenia. Pre mňa je podstatné vždy, keď pomenuješ niečo, čo je negatívne, prísť s nejakým riešením. A teda z hľadiska riešenia tej demografickej krízy, v ktorej sme, ktoré sú témy v našom Moonshot programe, ktoré vnímaš ako cenný príspevok k riešeniu tejto epidémie plodnosti, lebo mám taký pocit z nášho rozprávania, je, že je to extrémne široká téma, ktorá na Slovensku pravdepodobne je zužovaná na otázky teda riešenia už tých problémov plodenia, keď ich ten pár identifikuje. Ale samozrejme je to širšia téma, ktorá môže zasahovať aj do školstva, aj do ochrany životného prostredia a v podstate potom nikde neskončíš a tým pádom nevieš, odkiaľ začať. Tak kde vnímaš zmysluplnosť toho prístupu, ktorý máme my v tom, aby sa tá kríza začala konečne riešiť? A vedeli by sme aj povedať, že sa odlišujeme od ostatných strán v tom, že pristupujeme nejak inovatívnejšie k riešeniu tohto monster problému. Ja sa obávam, že už len tým, že k tomuto problému pristupujeme, sme inovatívni, pretože zatiaľ s ním neprišiel nikto. Ja mám za sebou niekoľko pokusov kontaktovať aj europoslancov, aj politických predstaviteľov s tým, že teda ako toto je situácia, toto sú tie čísla, všetci sú vydesení, vy nie. Tak ako jedna z možností je samozrejme stanoviť si také nejaké základné priority a to sú informácie, ktoré sa týkajú životného prostredia a ktoré sa týkajú zdravotníctva. Konkrétne je to kompetencia človeka, ktorý sa volá všeobecný lekár, ktorý vidí tvoj dátum narodenia, ktorý vidí, že či si vydatá, slobodná, proste môže sa s tebou baviť o tom, že aha, tu začali týkať biologické hodiny a teraz sa ženy musia rozhodnúť. Je toto téma, ktorá je tak privátna, že sa o nej nechcem baviť ani s kamarátkou, ani s lekárom, hej, ako nejaké iné veci. Je to natoľko vec môjho súkromia, že do toho nikoho nič a tým pádom budeme tam, kde sme a bude to ešte horšie. Alebo necháme toho lekára, aby existoval nejaký základný set otázok, ktoré tomu človeku položí, aby sa ten človek zamyslel nad tým, OK, možno som nevedel, že keď budem mať 40 rokov, a to je vec, s ktorou ja sa takisto bežne stretávam v živote, že príde žena, ktorá má 41 rokov a povie, však my ešte máme čas. Čas na čo? Na dovolenku v Thajsku? Možno. Ale na deti už rozhodne nie. Čiže začať tým zdravotníctvom,
rezortom životného prostredia možno len v koordinácii toho, že čo je špecifické pre Slovensko, pretože pre Slovensko sú napríklad špecifické kompletne znečistené spodné vody. To je taký veľmi vypuklý problém. A potom v mestách problém ovzdušia. A ďalšia vec je vlastne otázka školstva. To znamená, že mohli by sme konečne do toho systému, kde my mladých ľudí všetko naučíme o kondómoch, o navliekaní toho kondómu na banán a o tom, ako nedostať sexuálne prenosné ochorenia, ako neotehotnieť. Mohli by sme im tam aspoň jednou vetou povedať, že jedného dňa, keď to budú chcieť, tak ako to funguje. Rozmýšľam nad tým, ako veľa ľudí je na Slovensku frustrovaných z aktuálnej politickej situácie a školstvo aj zdravotníctvo sú v katastrofálnom, zdeštruovanom stave. A tí jednotlivci, ktorí chcú zmysluplne k niečomu pristupovať, buď preventívne, alebo už majú nejakú komplikáciu, ja si ani neviem predstaviť, kde asi môžu chudáci začať. A veľakrát v týchto konverzáciách počúvam, že ľudia ako keby sa utiekajú k tomu Bruselu a pýtajú sa, že tak teda keď si ako Slovensko nevieme pomôcť, tak kde sa vieme spoľahnúť na tie európske politiky, tak aby ten náš malý slovenský ekosystém prisunuli bližšie k tej úrovni, ktorú vidíme v krajinách, ktoré majú tie systémy asi funkčnejšie. Kde ty vnímaš príležitosť na to, aby tú slovenskú časť krízy plodnosti sme pomohli riešiť z európskej úrovne? To je asi najdôležitejšia otázka, asi najdôležitejší dôvod pre mňa byť súčasťou Voltu. Slovensko má pripravený unikátny projekt, volá sa Medzi nami, to je edukácia na stredných školách, ktorú momentálne prekladáme do 6 ďalších jazykov, aby sme ju ponúkli cez Brusel, pretože tadiaľ cesta vedie ostatným krajinám, ktoré o ňu prejavujú záujem, pretože nič také, ako je kampaň Medzi nami, ktorá sa v angličtine volá FERTEEN, čiže Fertility a Teenager, a na svete v tejto chvíli neexistuje. Je to úžasná vec, ktorú sme testovali 6 dlhých rokov. Pripravovali sme ju s kategóriou lekárov, ktorá už na Slovensku neexistuje, vlastne ani veľmi existuje, ale ako je ju málo počuť, to je adolescentný gynekolog, čiže gynekolog, ktorý sa venuje dievčatám od veku 2 rokov. To ani tiež netušíme, že proste tá gynekológia je dôležitá od samého začiatku tvojho života. Tento projekt je taká ako keby premostenie toho, že čo Volt Slovensko môže priniesť do európskej politiky a čo môže európska politika alebo Brusel alebo Európska únia poskytnúť ako lievik vlastne potom ako tých informácií do ďalších krajín. To je zase raz tak. My tie reprodukčné orgány, ak ich aj nebudem menovať, pretože Facebook, Instagram a ostatné siete by ma okamžite zablokovali, už len preto, že pomenujem časti ľudského tela. My ich máme rovnaké, bez ohľadu na to, či som Švéd, Bulhárka alebo ktokoľvek. Čiže je absolútne esenciálne, aby sme tie veci komunikovali na európskej úrovni a nečakali, kým, ja neviem, Grécko vymyslí koliesko, Nóri vymyslia kocku. Tie informácie máme, tie sú dané. My vieme čísla toho, ako sme si hovorili, že Slovensko z 5 miliónov na 3. A tieto informácie katastrofálne majú všetky ostatné krajiny. Veľká Británia, Dánsko. Tá implózia obyvateľstva a vymieranie, ktorým sme to celé začali a otvorili, všetky krajiny o tom vedia, čiže všetky krajiny potrebujú sa spojiť a potrebujú vymyslieť niečo, aby sme vymierať prestali a aby sme to, čo potrebujeme na prežitie, čiže tú migráciu, mali pod kontrolou a nemuseli sa jej báť a nemuseli ju používať ako strašiaka alebo iný nástroj. Čo je príležitosť na zvrátenie, ktorú máme pred sebou? Teraz sme pred eurovoľbami. Ak by náhodou eurovoľby dopadli tak, že si zvolíme politikov a političky, ktorí chcú seriózne uchopiť túto tému, čo by si prijala, aby sa udialo najbližších 5 rokov v tejto téme, aby sme zastavili najprv ten pokles, ja neviem, či ešte je možné to zvrátiť? Štatistici, ktorí sa tým zaoberajú profesionálne, hovoria, že existuje tzv. Level nezvratnosti. To znamená, že ak sa rodí menej ako 1,1 alebo 1,2 dieťaťa na ženu, že to je proste vymieranie nezastaviteľné, že to je nezvratné, že zatiaľ žiadnej krajine, žiadnemu národu sa nepodarilo toto číslo zvrátiť a vrátiť sa naspäť. My sme zatiaľ niekde okolo 1,6. Je to katastrofa, lebo potrebujeme 2,15. To znamená, každej žene chýba... Na to, aby sa zvyšoval počet obyvateľstva? Nie, iba na to, aby sa neznižoval. Na tú nulu. Potrebujeme, aby každá žena porodila 2,15 dieťaťa. To 15, to je také vtipné číslo ako tínežer. Strašne sa im to páči. Hľadajú, že či to je ručička, alebo nožička, alebo 2 očká. Je to dôležité pre nich, pretože si uvedomujú, že nie každá žena bude mať deti. To znamená, tam, kde to 2,15 je číslo, pre niektorú to znamená 3 deti, ale pre ostatné to znamená 2 deti. Ani pre jednu to neznamená 1 dieťa,
čo je momentálne bežný stav na Slovensku, pretože to by iná žena musela mať 4 deti. A to už sa zase dostávame k tomu, že či bude Slovensko a ako dlho zachraňovať Orava a okolie, alebo že teda či sa spolahneme na východ, alebo sa budeme baviť o rómskych osadách a budeme tomu zase dávať nejaký úplne iný strašidelný a negatívny narratív. Bez toho, aby sme o tom komunikovali, si sa pýtala, že čo je začiatok. Komunikácia, spojiť sa s tými v Európe, a my o nich veľmi dobre vieme, aj kto to je, aj kde sú, ktorí už na týchto témach pracujú. Spojiť sa povedzme so škandinávskymi krajinami, kde sa podarili tie čiastočné a polovičné úväzky tak, že sa podarilo tú demografiu ovplyvniť, ako ešte nie sú na nule, ale sú na dobrej ceste. Čiže riešenia existujú, ale na slovenskom piesku ich nenájdeme. Ďakujem veľmi pekne. Je mi veľkou cťou mať to na našej kandidátke. Aj mne. Ďakujem. Ďakujem.